Január 25, klzisko na letnom amfiteátri v Banskej Bystrici. Takže väčšinou chodím semka v lete. Väčšinou sú detičky. Je to aj večerné korčulovanie, aj s premietaním filmov som počul, nepotvrdzujem. Takže Banskobystrický amfiteáter s vynikajúcimi panorámami na kopce Nízkych Tatier. Takže fantázia celé, aj kúsok Bystrice vidieť, takže námestie blízko, kopce Banskej Bystrice. Takže dobrý námet. My máme tu aj bežkovanie na plážovom kúpalisku, je však ešte málo snehu, takže zatiaľ to nefunguje. Keď je viacej, ale prijete je to ideálne. Takže Banská Bystrica z výhľadu amfiteátra, aj pekné kopčeky v pozadí. Tak toto vyzerá v Banskej Bystrici, slnečný deň relatívne. Bohužiaľ nie plné zostavy, sme dneska neboli na výlete. Iba dvaja ľudia, ale bolo to dobré. Takže Banská Bystrica, centrum, stožiare a veľká chochula, malá chochula, fantasticky. Takže celé fajn, deti sa tu vybláznia. No môj vnúčik ešte nevie chodiť, tak uvidíme, možno na budúce.